roku 2017 tak ste robili postreľovača v Lipskom aj kde. Tam ste ako dlho robili? Viete čo, tam som bol rok a pol. A predtým ste robili čo? Predtým som bol odborný učiteľ strednej odbornej školy policajného zboru v Pezinku, kde som učil odborné predmety, topografiu, chemickú prípravu, spojovaciu prípravu, služobnú prípravu. Predtým som pôsobil ako odstreľovač na PPU Prešov. Tam som bol taký odstreľovač, predtým som bol v Trnave ako PPUčkár a začínal som ako policajt na odbornom oddelení policajného zboru v Krompáchoch v roku 2004. Takže dá sa povedať, že v roku 2006-2007 ste nepôsobili v Bratislave? Nie. Dobre. A teda v roku 2006-2007 ste mali nejakú vedomosti do Čechy? Ja som v tej dobe, čo spomínate, ja som mali prvú Slovensku. Ja som, čo sa deje v Bratislave, nemal som nič len. Čiže kedy ste prvýkrát získali vedomosti o tejto veci? No prvýkrát to bolo rok 2019-2020, ako som uvedol, aj keď som začal robiť s kolegami. V podstate to bol konkrétny štúdium s Jurkom a s tým ostatným, to bol 2019. A ja som vtedy zistoval, že podľa fotiek, oni povedali, toto je tento krv, toto je tento krv, a nebolo, že taká osoba. To bolo, všetci boli krv, a občas nejaká prezivka. Balván, Hitler, Yakuza. Tak sú to známe aj s týmto prípadom case, kde mi bolo prezentované, že niekomu mali takáčovci poskákať po hlave. Tak mi to bolo prezentované vyšetrovateľom Čukom. Spomínali ste toho Svedka Kmeťa. On vám niekedy povedal, prečo mu mal pán Rybár zaplatiť tých 30 000 eur? Ja som s osobou Kmeťom nekomunikoval. Ja som bol len na stretnutí, ja som sa učil od kolegov, ako to funguje, od operatívcov, ako ich vyťažujú, ako s nimi komunikujú, ako sa narábal informáciami. Ja som začínal na oddelení nelegálneho obchodovania so zbraniami. Kvôli tomu, pretože málo to blízko k mojej profesii bývalej, viem aktívne francúzsky, ja som mal spoluprácu s francúzskou políciou, s francúzskou colnou správou a mňa si vyžiadali doslova niektorí ľudia na protizločineckú, pretože predtým som bol na jednej realizácii úspešnej, za ktorú som bol odmenený ministerstvom vnútra Sakovou, kde som zadržal ešte jednu kolegovú človeka, ktorý 44 ľudí zabil. Takže ja som sa potom dostal na protizločineckú a tam som sa prvýkrát dostal do kontaktu s týmito osobami. Naspäť k tej mojej otázke. Tak povedal vám teda niekto, kto na tom aktivnejšie pracoval, kto sa neučil? No ja som s nimi začal robiť, oni mi to všetko no, ale ja sa tých 30 000 eur pýtam. Že prečo? Nie. Mňa Duško povedal s Magnum, že keby ten Rybár dal Kmeťovi 30 000 eur, tak Kmeťo by nezačal vypovedať na Rybára a na takáčovcu. Teda že mal mu zaplatiť. Dobre, mám tomu rozumieť tak, že dôvod vám nepovedal. Dôvod bol ten, že nezaplatil mu Rybár. Dôvod bol ten, že nemal peniaze. Dôvod ten, že on nás prosil, aby sme mu vrátili auto, ktoré mal zadržané, pretože on potrebuje peniaze. Že on je bez peniazy. To bol dôvod. Dobre. A teraz veľmi konkrétne, vo vzťahu k veci pána Rybára na tomto súde prejednávanej. Dobre? Nie na tom špeciáli. Tak, viete si spomenúť, či boli antidatované nejaké dokumenty? Keď si spomínal, že to mala byť bežná práca. Konkrétne pri zadržaní motorového vozidla Kmeťa, ktorý bol hlavný aktér v podstate od začiatku, keď ja som to vnímal, tejto skupiny, tak jemu bolo zadržané motorové vozidlo. My sme prišli s kolegom Cvikom do automobilových, nazvime to, zadržané motorové vozidla ministerstva vnútra. To bolo vo Partneroch a ten pán, ktorý nám mal to auto vydať, ktoré nás Kmeťo prosil mesiac, nemý na Dunčka a poslal nás tam Čurila. My sme mu ho nemohli vydať, pretože nesedeli tam doklady, ktoré mali svedčiť o tom, že auto je zadržané a ten človek nám povedal, že nám ho nemôže vydať, pretože máte zlé, úplne nie že dátumy, tam neboli tie dokumenty. Čiže v ten deň, v tú chvíľu volal operatívec Cvik Čurilovi. Čurila povedal, že Ďurka je že rád za to záruku, konkrétne takto sa vyjadril. Povedzte pánovi, že my mu to dodatočne dáme. Ja keď som prišiel na nákup, Čurila kričal na Ďurku, kričal na ňu, či je že prečo to neurobil, že raz dostane, bude mať svoje problémy. A Ďurka dodatočne vyrábal
ja neviem, čo to bolo, rozhodnutie, uznesenie, neviem aký dokument, s dátumom, s opisom veci, ktorý sme museli tomu pánovi dať, dodatočne, už auto Kmeťo mal a taktiež to musel opečatkovať, podpísať. To bola len jedna. Čo sa týka výsluchov svedkov, tam, keď nesedela výpoveď, poviem príklad, vypovedal niečo Kmeťo a potom následne mal to doplniť zase nejaký človek, ktorý tam nechodil bez advokáta, alebo napríklad pre pani Valkovú mali slabosť, čo mi to povedali. Ona bola advokátka pána Boša. A pán Bož niečo zle vypovedal, Ďurka si to neskôr uvedomil. Tak on celý ten výsluh znova vytlačil, prerobil ho predtým, jak má vyzerať, a dátum ostal. Akurát, že na novo to podpísal aj za Hitlera. V podpisovaní bol odborník Čurila, pretože sa to naučil. Dobre, ale teda to, čo mi teraz hovoríte, vy máte za to, že to sa dialo v tejto konkrétnej trestnej veci, áno? Ja vám hovorím, kde som, pri čom som bol a čo som videl. Nejde o to, že odpovedáte, na čo som sa pýtala, ale nerešpektujem vašu odpoveď. Dobre, tak nerešpektujte, ja vám hovorím, čo som zažil a videl. To je v poriadku, ďakujem pekne. A teraz vás ešte poprosím, v tejto konkrétnej trestnej veci pán Rybár je obžalovaný z toho, že mal vydierať pána Matejčku, aby zmenil výpoveď v prospech členov údajnej skupiny Takáčovci, áno? Áno. O tom sa bavíme. Rozumiem. Dobre. V tejto konkrétnej trestnej veci máte vy vedomosť o tom, že niekomu zo svedkov mali byť poskytnuté akékoľvek benefity, ktoré možno považovať za nezákonné? Ja viem v tejto konkrétnej veci len to, že vyšetrovateľ Čurila vyčítal vyšetrovateľovi Ďurkovi, nech už nerobí operatívnu prácu a venuje sa len vyšetrovaniu, nech len ťuká do klávesnice. Pretože jemu vadilo, že Ďurka, neviem v akom časovom horizonte predtým, bol za touto osobou, rozoberali nejaké veci a nedopadlo to dobre podľa očakávania. Toto vyčítal Čurila Ďurkovi, toto sa nevyjadrí. Ale ďalšie veci, čo sa týka Casey, neviem. Dobre. Hovorí vám niečo meno Judor Tomáš Hons? Hons. Áno, hovorí, to by mal byť tiež prokurátor. A aký? No, on mal byť prokurátor na extrémizmus terorizmus. A máte vy vedomosť o tom, že by doktor Tomáš Hons niekedy vykonával dozor v trestnej veci, v ktorej je teraz na základe obžaloby OPBA 3 pán Rybár obžalovaný? Nie, nemám. Nie, nemám. Ale mám inú vedomosť. Skúsim. Doktor Hons volal vyšetrovateľovi Čurilovi. A Jan Čurila som s tým chválil, že doktor Hons ho prosil, či by s ním nechcel do budúcna robiť nejaké závažné veľké kauzy, ktoré by sa týkali politikov. Dobre, ale... Pretože Jan Čurila... Dobre, len ja mierim na doktora Honza. Ja vám hovorím, že doktor Hons ho kontaktoval telefonicky. Toto mi naozaj nemusíte hovoriť, lebo to nesúvisí s meritom. Dobre, ja mám si skúsenosť, tak? Súvisí to vzťah prokurátor vyšetrovateľ. Súvisí. Ale v tejto trestnej veci. Ale a nie? Nedozoroval toto Hons? No dozoroval. Tak súvisí jeho vzťah s pánom Čurilom, alebo nesúvisí pán Súvisí, lebo Čurila to nevyšetroval, Čurila to Večevičová. A vy ste nepočúvali? Viete, kto celé vyšetroval? Celé to vyšetroval. Vy ste čúvali, prokurátorka? Vy ste počuli, že... Ja sa odpoviem. Pokračujte vo výpovedi. Celé to vyšetroval Jan Čurila a pani Ďurka bol zapisovateľka. To je, jak som to povedal na začiatku. Jan Čurila mi povedal, že keď Pavol Ďurka to nedokončí, on ho učil po východňársku, to bol začiatok. A nenaučil ho to, pretože on bol z Nitry. Takisto on sa nevedel pohnúť z tých takáčovcov, až pokiaľ mu nezačal v celom tomto príbehu a deje a predmete vyšetrovania radiť a robiť s ním Čurila. A bohužiaľ stiahol s tým aj prokurátora Šureka. To, že to mal Hons nejaké obdobie, to neviem, pretože ja som tam bol nový, ja som tam nabehol. Neviem. Ale viem, keď mi Čurila vravel, že prokurátor Hons je z neho ako keby nadchnutý, aký je šikovný Janko, a že s ním do budúcna s ním chce robiť veľké kauzy prípady. Preto ja som čakal, že toto je to samotné. Nie, tam som vôbec nemierila. Hej, ale toto akože vidíte, že má, tak sme prišli na to, že má veľký kontakt. Vidím, že veľa viete a veľa vecí sa vám možno aj trošku pletie. Neplete sa mnou. Prokurátorka poprosím vás, aby ste sa ukludnili s takýmito súdmi na otázku svedka. Máte ešte nejaké otázky? Tak poprosím, pokračujme. Dobre.
Vy máte vedomosť, že v tejto konkrétnej trestnej veci bolo pánovi obžalovanému na základe jeho návrhu generálnemu prokurátorovi na postup podľa paragrafu 36 trestného zákona v časti vyhovené? Nie, nemám. Nemáte. Dobre. A máte vy vedomosť, na základe čoho bola táto trestná vec, táto konkrétna, odstúpená okresnej prokuratúre Bratislava 3? Nie, nemám. A teda máte vedomosť, za čo presne je stíhaný pán Rybár na špecializovanom trestnom súde v Pezinku? No, že mal nám pomáhať zločineckej skupine Takáčovcov. Že mal inštruovať svedkov, mal im pomáhať, konkrétne napríklad Kmeťovi. A za mnoho ďalších vecí samozrejme. Lebo to nie je len jeden skutok, lebo ešte koľko čiastkových rozhodol Čuliva, ja neviem. Ja som bol nový kolega, ktorý mal chodiť niekde za nejakými ľuďmi, či už boli vo vecke, alebo doma. My sme boli v strane za nejakým gabalcom. A ten gabalec súvisí s Takáčovcami. A Ďurka povedal, že mňa nezaujíma, že on vypoveda zase, že on stál pri aute, nič nevie. Príde ku mne a bude vypovedať, že videl to, počul to a tak to bolo. Na tomu Ďurčko mu povedal, že ale ja neviem, či tak bolo. Prečo tam niečo robo, aby ho nenastavil. My sme boli ako servis pre vyšetrovateľov. A vyšetrovatelia sa z toho v jednom momente chceli, ja viem, ako keby zvieť, že to vy, alebo ja, nie. Vy ste to chceli a oni to chceli prostredníctvom nás len takto organizovať, aby to išlo pekne k ním, že ľudia boli nastavení. Lenže bohužiaľ, niektorí boli takí mozgoví atleti a makači, že to museli vyšetrovateľia za nich písať. Dobre. A máte vedomosť, že sme uviesť, aká je odlišnosť medzi vecou, za ktorú je pán obžalovaný Rybár stíhaný na špecializovanom trestnom súde a medzi trestnou vecou, ktorá je tu teraz prejednávaná? Ale ja namietam, pán predseda. On tu nie je na skúške z trestného práva, Nie, na čo je to je skúška s faktom. To je skúška s faktom. Je. On bol oznámený, čo predmetom obžaloby. No a nie. Namietam vašu otázku, niekto. Dobre. Dobre. Na to bolo vyhlásené uznesenie námietky obžalovaného budeme sledovať o ktoré štátny prokurátor, ale ste sa venili, prosím vás, pekne vystúpiť. Máte ešte nejaké otázky na svoje